Niečo vám chcem prečítať, ale neviem, či mi to vyjde. Uvidíme. No neuvidíme nič, nenechajú ma prečítať absolútne nič. Tak však pozrite, čo robia, vôbec sa to nedalo. Tak vám to nahrám inak. A nebudem vám robiť live stream so sliepočkami. Možno aj vy budete nadšením klovať do displeja. Viete o tom, že som viacnásobná mama? Som síce len zvieracia mama, ale aj to je mama. A to mi prischlo už od mala. Na vysokej škole som chodila s veveričkou na rameni, ktorú som zachránila ako mláďa, ktoré vypadlo z hniezda. Mala som doma vtáčiky, vačicu, psíkov z útulku a naposledy v Mexiku som mala kormorána. Vytiahla som ho z vln, kde roloval a vlastne sa topil. Začal jesť ryby a zotavovať sa, ale bol veľmi slabý. No a odišiel. Keď si ma zvieratá nájdu, aspoň im skúsim pomôcť, ale nie vždy sa dá. Niekedy ich len odprevadím, bohužiaľ. Mojím snom je mať miesto v prírode, kde sa budú môcť zvieratka, ale aj ľudia zotavovať. Uzdravovacie centrum pre živé stvorenia. Také niečo, ako mala Frida Kahlo v jej dome. Vlastne jej dom bol také sanatórium. Sice nemasírovala a nerobila terapie, ale pomáhala inak.